presťahovali sme sa do nového kancla a aktuálne tu stále zariadujeme, ale ukážem vám aspoň miestnosti, ktoré sú čiastočne zariadené. Tu bude taká, ja to volám, že hádacia miestnosť. Tu sa budú chalani hádať ráno pri tabuli. Kreslia sa tu tie vývojové diagramy, všetko, čo vlastne patrí k IT. Zatiaľ to nie je zariadené, ale to, čo zariadené už je, tak toto by som nazval, že výrobná hala. Teraz síce chalani robia z domu, ale primárne tu sa tvorí hlavný ten software, aspoň tí ľudia, ktorí chodia do ofisu v Liptovskom Mikuláši. Ostatný tým máme v Prahe. Takže tu sme. Každý tu má svoj stôl a milión monitorov. Inak ja stôl nemám. Ja behám väčšinou po kancli s tým, že telefonujem. Poďte, ukážem vám ešte nové priestory. A teraz budujeme ďalší tím, lebo ideme robiť jeden väčší projekt. A toto sú nové kancle, ktoré majú aktuálne asi 2 týždne. Ešte nie sú úplne zariadené. A konkrétne si teraz nepamätám, ktorý z nich, buď tento, alebo tento bude ešte náš. Tu budú chalani robiť jeden veľký projekt. Takže na toto sa teším. A to, čo sme si museli vydobiť, sú telefónne budky takéto, lebo som všetkých rušil so sluchatkami, takže tu budem musieť asi povinne telefonovať, lebo ostatných som rušil. No a to najdôležitejšie, nehráme to, hráme to iba na fotkách, ale dá sa povedať, že raz za čas, keď prídu deti na kanzel, tak sa s týmto hrajú. No a to, čo som vravel, že inteligentná kanvica, to si nekupujte nikdy do ofisu. To je takáto vec. Tu sa normálne ovláda a nikto to nevie ovládať. Čiže nikto si to nerobí čaj, preto táto krásavica 10 000 káv za 3 mesiace spraví. Takže toto je náš kanclík. Príďte nás pozrieť.